Dobre, počúvaj ma, Bilo. On nemá rád totiž to nové známosti, dobre? Takže dojdeme tam, vezmeme tovar, ja mu dám peniaze a ideme nás. Čo robíš? To je kriminál, ne? Jaký kriminál? Tak som hľadaný. Jaký si ty hľadaný? Dám mu peniaze a odídeme. Žiadne slovo od teba. Ideme proste kúpiť drogy. Čo je na to? Drogy ideme kúpiť, čo si? Drž hubu. Jasné, jasné. Debil. Proste kúpime. Choď už. Čau, Bráško. Máš ten tovar, alebo čo? Máš to tu? Ten čo robí? Koho si donesol? Toto? Ježiš, to nikto není. To iba kamarát so mnou dobehol na skok. Kto by som bol? Pálo Justičák. Čo? Najhľadnejší človek na svete, nepoznáš ma? A na občianskom máš máte terorista, ne? Si vypúkol do občianskeho? Čo rozprávaš? Dobre, môžeme kúpiť tú trávu, alebo... Čo? Dražko, hubu si mám. Kamu, počujem ma. Prepáč, ja ti dám peniaze a utíkame preč, lebo toto je debil. Filipíny, tebe úplne zajebalo, to koho si myslí donesol? Fízla? Bracho, To čo robí ten kokos? To má strikačky, ja volám policajtov, jebe ti! Ja ho ukludím, chvíľku, počkaj. Haló? Čo Je robíš? tu feťák! On má pri sebe pitku všetko. Sorry, brácho. On chce fetovať! Si myslíte, že vám to prejde? Sú tu moji Rusaci! Zajebím vás! Drž hubu, ty feťák! Píši, teraz nás zajebuje o chlapci. Aspoň jedno feťaka menej, ne? Ale to nebol feťak. Kto to bol? To bol môj dealer. Takže ty si ten feťák?